Zvedavá, malá, zimná víla. V kráľovstve, ktoré sa volalo Srdce lesa, žili všetky víly a medzi nimi aj víly 4 ročných období. Tieto 4 sestry sa volali Jarnenka, Letnička, Jasienka a Snehuľka. Ich úlohou bolo dozerať na to, aby sa na zemi dodržiavalo pravidelné striedanie ročných období. Jedného letného dňa sa Snehuľka vydala veľmi ďaleko do lesa. Začínalo sa stmievať, víla si sadla na konár a kochala sa nádherným pohľadom. V diaľke videla vrch, na ktorom sa týčil starý hrad. Na jeho veži sa trblietalo malé svetielko. Kto tam len môže bývať? Pôjdem sa pozrieť, povedala si malá zvedavá víla. Čoskoro priletela k pootvorenému oknu a za ním na stole zbadala úžasnú tortu. Priletela ešte bližšie. Mňam, ako krásne voňala jahodami. A pretože Snehuľka bola maškrtná, odložila si čarovný prútik vedľa podnosu a pustila sa do jednej jahody. Len čo si dala do úst prvé sústo, počula nad sebou veľký hluk. Cvak! Na podnos dopadol sklený poklop. Čo teraz? Čarovný prútik bol pod ním. Malá víla bola v pasci. Pozrime, že víla. Nikdy by som si nebol myslel, že chytím niečo také pekné. Hulákal obor, keď vošiel do miestnosti. Snehuľka sa celá roztriasla a ukryla sa za tortu. Obor odniesol vílu do veľkej komnaty plnej klietok. V nich boli uväznené vtáčiky, veveričky a králiky a všetci boli veľmi smutní. Obor položil čarovný prútik na kozub a Snehuľku hodil do klietky k malej myške. Ako sa len odtiaľto dostanem? Vravela si chudierka víla a pritisla sa k drobnému zvieratku. Našťastie to všetko videla Jarnenka. Ten večer sa totiž rozhodla, že pôjde za sestričkou, ale tesne predtým, než ju dohonila, ju chytil zlý obor. Vedela, že naňho so svojimi čarami sama nestačí a tak sa vydala hľadať pomoc. Zvolala nielen svoje sestry, ale poprosila o pomoc aj Krasavu, kráľovnú všetkých víl. Jarnenka si musela hľadať cestu medzi veľkými snehovými vločkami, ktoré začali padať, lebo uväznenie malej zimnej víly spôsobilo zmätok v striedaní ročných období. Vyrazíme hneď, rozhodla kráľovna. Krasava len čo si Jarnenku vypočula a tak o chvíľu prileteli 3 víly so svojou kráľovnou do obrovho hradu. Bola už plná tma a husto padal sneh. Snehuľka sa veľmi potešila, keď ich uvidela. Sklená klietka. Musíme spojiť sily, aby sme ju rozbili. Snehuľka, dávaj pozor, prikázala kráľovná. Všetky víly naraz namierili svoje čarovné prútiky na klietku a iskrenie čarovných hviezdičiek rozbilo sklo na 1000 čriepkov. Len čo bola Snehuľka na slobode, schytila čarovný prútik a pomohla svojim sestrám rozbiť všetky klietky a vyslobodiť úbohé zvieratká. Ďakujeme, kričali zvieratka natešene. Konečne na slobode. Pst, počúvajte, niekto ide. To sa vracia obor, šepla Snehuľka. Pripravte sa. Zavelila kráľovná Krasava a vyslovila čarovné zaklínadlo. Za víly i zvery budeš mať, nech je z teba inovať. Tak tu budeš stáť, nech je z teba ľad. Obor ešte ani nepochopil, čo sa s ním robí a už sa nemohol pohnúť, lebo sa navždy zmenil na ľadovú sochu. To bolo radosti a výskania. Len čo víly so zvieratkami opustili hrad, Snehuľka rozpútala takú fujavicu, že obrovo sídlo naveky zasypala tak, že nebolo vidieť ani na hrot veže.
ako by na vrchu nikdy nič nestálo. Správne, povedala kráľovná. Teraz sa sem už nikto neodváži. Vaša výsosť, sľubujem, že už nikdy nepoletím tak ďaleko. Zahambene zašepkala Snehuľka. V kráľovstve srdce lesa sa všetko vrátilo do starých koľají. Leto sa znova ujalo vlády a sneh v údolí sa roztopil. Snehuľka sa prechádzala po lese so svojimi novými kamarátmi a kráľovnú Krasavu poslúchala na slovo. Keď bolo jasno a bolo vidieť do veľkej diaľky, pozorovala vrch pokrytý večným snehom a spomínala na svoje nebezpečné dobrodružstvo.